útorok 3.12.2013 o 19. hodine so speváčkou Linou Majer. Pegas Live. Pegas Live. V útorok 3.12.2013 o 19. hodine so speváčkou Linou Majer. Pegas Live. Príjemný podvečer, milí poslucháči, počúvate Rádio Prešov, frekvenciu 91,4, moje meno je Štefán a je tu po mesiaci opäť Pegas Live, relácia, kde sa hrá a spieva iba naživo. A dnes tu máme opäť ako inak kvalitného hudobného hostia, konkrétne hostku z Košíc, sympatickú speváčku a tanečníčku Linu Majer. Ahoj, zdravím všetkých, ktorí počúvajú Rádio Prešov. Ja teda srdečne u nás v štúdiu vítam a... Ako sa máš? Čo nové? Super, super. Po dlhé dobe som opäť v Prešove. Teraz som bola teda dosť dlho v Košiciach, lebo som bola chorá. No, takže som celkom rada, že som mohla trošku vypadnúť z domu, ako sa povie. No a som rada, že som tu a teším sa, že si zahráme, zaspievame. Fajn, tešíme sa tiež. Verím, že aj naši poslucháči a diváci. Začnem týmto. Vrátil si sa nedávno z Ameriky, zo Spojených štátov. Na Slovensko. Čo si tam robila? Bola si tam pracovne alebo súkromne? Vieš čo, aj. Hlavne, tak ja tu mám rodinu a zvykneme sa teda, väčšinou teda oni chodievajú sem, ale tentokrát to bola výnimka, takže som bola pozvaná k ním, takže som trošku išlo to straviť nejak často s rodinou, trošku si oddychnúť, nabrať toho slniečka, pretože bývajú tak ako južnejšie trošku. No ale samozrejme, že pokúšala som sa teda aj nejakým spôsobom zohnať nejaké, povedzme, kontakty alebo niečo a celkom sa niečo aj črtá, tak ale nechcem predbiehať zase. Ale... Čiže nadviazala si nejakú spoluprácu hudobnú, alebo nechceš ešte prezradiť, nechceš predbiehať? Čo, je to tak, že akože je to v jednaní, takže nejako predčasne bolo hovoriť, ale pokiaľ sa to podarí, tak by bola aspoň nejaká skladba zaujímavá dosť. Teda. Dobre, skús nám predstaviť tvojich hudobníkov, tvojich kapelníkov, kto ťa tvorí. Ja tu dnes nie som sama, ale mám tu so sebou dosť dobrú hudobnú podporu. Sú to muzikanti, s ktorými vlastne spolupracujem v poslednom čase, poslednú dobu. Takže je to klávesák Maťo Ferenčík. A... Ahoj, ahoj. Áno. A vynikajúci bubeník Robko Tkáč. Čaute. Dobre, Lina, tak poďme hneď tak zhurta na tvoju tvorbu, teda skús nám predstaviť svoju ranú tvorbu, tvoje rané tvorivé obdobie. Čo máš za sebou? Máš vydaný nejaký album, nejaké single? Skús nám priblížiť, čo teda máš za sebou. Aj napriek tomu, že si teda krátko na tej slovenskej hudobnej scéne, skús nám priblížiť, čo máš. No, tak no, na nejakej pomyselnej scéne, keď tam vôbec som, tak som naozaj krátko, ale neviem, či chceš, aby som začala rozprávať úplne od začiatku, odkedy sa venujem hudbe, lebo to zase až tak krátko netrvalo. Samozrejme, že nikomu to tak nejak z neba nespadne, tak ja už akože hudbe sa venujem v podstate od malička, začalo to tak, že som chodila na zúšku na husle, spolu s tým som aj tancovala, začínala som potom ako vokalistka pre rôznych interpretov, slovenských aj zahraničných a tak nejako postupne som sa tak nejak dostala k tomu, že som si začala skladať veci sama aj v spolupráci s muzikantami samozrejme. Ty si bola aj v takej známej speváckej súťaži Superstar, ako si spomínaš na to obdobie a možno odštartovalo toto takú tvoju tú kariéru, že si sa dostal možno viac do povedomia poslucháčov a divákov? No, ťažko povedať. Tak ako určite tá súťaž teda je medializovaná dosť, aj keď neviem, či v poslednej dobe až v takom meritku, ako to bolo, tomu bolo zo začiatku. Ako skúsenosť to bola zaujímavá. Myslím, nemôžem povedať, že by som ľutovala, že som tam šla. Šla som tam vyložené zo zvedavosti, akože skúsiť vidieť to, že teda o čom to celé je. A myslím, že druhýkrát by som už nešla, ale aj keď skúsenosť to bola určite obohacujúca. Ale nemôžem povedať, že by práve to ma nakoplo. Práve, že tá motivácia musela byť už predtým, lebo akože no, bolo fajn sa tam ukázať, ale len to nestačí. Ako, veď keď si vezmete, že nechcem ako niekoho nejako kritizovať, ale to, či sa človek potom ďalej niekam posunie, to závisí fakt len od neho samotného. Nakoľko bude mať snahu, bude sa snažiť, bude makať na sebe, lebo nič nepríde iba tak. Určite. Kedy si zistila, že sa chceš živiť hudbou? No. Keď mám byť uprímná, tak...
dnešnom období celkovo je asi problém sa vôbec nejak uživiť a hudbou to už úplne, ale to, že ma baví, tak to viem, no odkedy si pamätám, no, ako mňa, no to stále omcovalo, keď som počula hudbu, a hovorím, najprv to bolo cez ten tanec a potom už aj cez ten spev, takže... Asi uvidíme tak. Teda, ako to bude ďalej, či sa ti teda podarí teda no, uživiť aj na tie naše skromné podmienky. Prejdeme na teda hudobnú formu. Čo nám zaspievate ako prvé? No, tak my sme si pripravili teda vlastné skladby v takom unplugedovom prevedení, keďže sme tu vlastne iba traja. Takže to bude zase také trošku inakšie a takisto aj nejaké cover verzie, ale takto až pekne postupne. Tak najprv by sme začali asi vlastnou skladbou. To bol vlastne úplne prvý single, volá sa Dream. Takže nech sa páči, milí poslucháči, Lina Majer a pesnička Dream. Pegas Live. V útorok 3.12.2013 o 19. hodine so speváčkou Linou Majer. Pegas Live. Pegas Live. V útorok 3.12.2013 o 19. hodine so speváčkou Linou Majer. Pegas Live. V útorok 3.12.2013 o 19. hodine so speváčkou Linou Majer. Pegas Live. Pegas Live. V útorok 3.12.2013 o 19. hodine so speváčkou Linou Majer. Pegas Live.
Dobre, takže to bola Lina Mayer a pieseň Dream. Lina, prejdem na takúto otázočku. Čo sa týka tvorby? Kto sa podiela na tvojich piesňach, na tvojich songoch? Kto ti píše texty? Píšeš si sama? No, tomu tiež predchádzal nejaký istý vývoj, pretože ja som nikdy som si nejak nemyslela o sebe, že by som bola nejaká skladateľka alebo nejaká výrazná muzikantka, aj keď k spevu som mala vždy blízko. A takisto ako mám nejakú základnú umeleckú školu, čo sa týka hudobných nástrojov. Ale vždy som tak ako keby hľadala, aj som skúšala teda aj iných textárov, aj čo sa týka skladania piesne, tak až som vlastne pochopila, že najlepšie je naozaj, keď ten spevák si skladá pesničky sám, alebo aspoň sa na tým spôsobom nejak podieľa. Je to viacej o ňom, naozaj potom nie je to o tom, že by som prezentovala niekoho iného emócie, ale svoje, tak je to také osobnejšie. Takže z toho vyplýva, že texty si píšem sama, a čo sa týka skladieb, tak aj sama teda sa na tom podieľam, ale keď si nie som, neviem si rady alebo takto, tak mám naozaj okolo seba teraz dobrých hudobníkov, ktorí mi pomôžu. Čiže komponujú ti hudbu? No, tak nejako spoločnými sílami. Jasné. Píšeš texty v angličtine iba, alebo máš niečo aj v slovenčine? A keď no, v angličtine, tak prečo? Aha, no v angličtine preto, nejako tak prirodzene to tak vyplynulo, tá angličtina je predsa len, aspoň podľa mňa, aj keď samozrejme slovenčina je nádherný jazyk, ale mám pred ňou veľký rešpekt a čo sa týka angličtiny, tak mi príde oveľa spevavejšia. Niektorí by mohli namietať, že sa trošku ako si to uľahčujem, hej, pretože tá slovenčina je naozaj tvrdý oriešok a tam si myslím, že vôbec sa nebránim tomu spievať po slovensky, ale asi to spravím až vtedy, keď si napíšem taký text, za ktorým si budem stať a budem si istá, že to bude znieť fajn, pretože v slovenčine sa to nedá oklamať, tam naozaj, aby to vyznelo dobre, čo sa týka muzikálnosti a zároveň, aby aj ten text mal nejaký zmysel, aby to bolo pochopiteľné pre tých poslucháčov, tak tam treba zabrať, no. Čiže uvažuješ teda aj na to slovenčinou, že v minulosti nevylučuješ aj ten slovenský jazyk. Kde hľadáš inšpiráciu? Kde hľadáš motiváciu? Čo ťa inšpiruje? Všade. Je to skôr niečo emocionálne, alebo vlastne zážitky, skúsenosti? Určite v tom budú emócie, pretože sme ľudia, všetko prežívame nejakým spôsobom, takže je to cez tie emócie určite, ale tak či už sú to vzťahy, neviem, to, čo vidím v okolí, čo zažívam sama, takže je to také, no. Všetko, zo všetkého trošku. Ako to u teba vyzerá? Sadneš si, vezmeš si nejaký papier, pero, začneš písať, zapisuješ si, alebo si to zapamätáš? No, keby to tak fungovalo, bolo by to skvelé, ale si myslím, že tá inšpirácia, ale potvora, ona si nevyberá. Teda nemôžem si ja vybrať, že tak a teraz idem skladať. Práve že vôbec, sa mi stalo také, že ja neviem, som prišla z tréningu, som si bola zacvičiť, prišla som domov, išla som do sprchy a vtedy ma napadla melódia, tak som rýchlo utekala po mobil si to nahrať. A tak nejak napríklad to vyzerá, no. Výborné. V rozhovore s Linou Mayer budeme pokračovať po reklame.